Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Neprekonateľná strata dôvery a chýbajúca komunikácia. Podľa poverajného premiéra Odora stav, ktorý si krajina nemôže dovoliť 2 mesiace pred voľbami. Napätie vo vzťahu medzi vedením polície a ministrom vnútra tak má vyventilovať odchod Ivana Šimka. Komunikované stanoviská pána ministra vnútra sú v rozpore s tým, k čomu sme sa zaviazali a rozpore s tým, čo Slovensko v súčasnej situácii potrebuje. Politizácia a politické riadenie polície je aj pre mňa osobne akceptovateľné, nepripustné. Som presvedčený, že toto nie je cesta. Odchádzajúci minister Šimko však vidí vo svojom vynútenom odchode čosi iné. Zrejme to bol skutočný dôvod všetkého, čo potom nasledovalo. Ukázalo sa, že minister nie je len automat na podpisovanie. Prezidentka Čaputová zverila rezort vnútra premiérovi. V snahe predísť rôznym nepravdivým interpretáciám chcem povedať, že žiadna zo strán, ani pán minister a ani vedenie polície nemali na nás požiadavky, ktorými by podmieňovali svoje konanie. Inak povedané, neocitli sme sa pod tlakom ultimát. Na vzťahy na osi minister a vedenie polície sa pozrieme s Petrom Bárdym. Tvrdí, že šlo o stret dvoch diametrálne rozdielnych svetov. Toto bolo podľa mňa, že náraz dvoch galaxií. Tá jedna bola galaxia naozaj 90. rokov a toho sveta Štefana Hamrana, ktorý si povedal, že ja nechcem robiť pre politikov, že chcem, aby mi všetci politici dali svetý pokoj a chcem robiť proste čistú polisenú prácu. Je streda, 19. júl, počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Na úvod ponúkame krátky spravodajský súhrn. Rošadu na poste ministra vnútra kritizovala časť politického spektra. Podľa Sasky premiér sa sporom Šimka s Hamranom dal vtiahnuť do predvolebnej kampane. Hlas SD zreaguje, že ozbrojená zložka štátu si vynútila odvolanie ministra, čo je podľa strany nepripustné. S kritikou prichádza aj Smer. Pre nedostatok pracovnej síly chce Slovensko udeľovať národné víza cudzincom. So zámerom prichádza rezort práce. Ročne by chcelo vydať okolo 2000. Návrh ešte musí schváliť vláda. Hľadáte skutočnú funkčnosť, dômyselné využitie priestoru, skvelé jazdné vlastnosti a príjemný vzhľad? To všetko prináša nový mestský crossover Ford Puma z edície Trendy. Vyskúšajte Ford Puma s najbohatšou základnou výbavou a teraz aj s bonusom až 5500 eur. K tomu zadarmo predĺžená záruka na 5 rokov alebo 120 000 kilometrov. Viac na Ford.sk. Kameňom úrazu je, že dôvera medzi ministrom vnútra Ivanom Šimkom a širokým vedením polície sa počas uplynulých týždňov naštrbila natoľko, že ju ani napriek veľkému úsiliu aj pani prezidentky, aj mňa, napriek intenzívnym rokovaniam túto dôveru sa nepodarilo obnoviť. Bez bazálnej dôvery 2 mesiace pred parlamentnými voľbami a v rezorte, ktorý má zabezpečiť ich pokojný priebeh, to podľa premiéra nemohlo ísť ďalej v pôvodnom personálnom zložení. Komunikované stanoviská pána ministra vnútra sú v rozpore s tým, k čomu sme sa zaviazali a rozpore s tým, čo Slovensko v súčasnej situácii potrebuje. Ivan Šimko už ako odvolaný minister však tvrdí, že jeho status nebol pravým dôvodom jeho konca v rezorte. Vidí ho v tom, že odmietol podpísať menovanie stíhaného bývalého vyšetrovateľa Pavla Ďurku do riadiacej pozície v policajnej inšpekcii. Myslím si však, že skutočný dôvod, ktorý vytvoril toto napätie, bol iný. Pred asi troma týždňami mi predložili na podpis návrh na vymenovanie trestne stíhaného policajta do vedúcej funkcii v inšpekcii. Teda v zložke, ktorej ťažiskovou úlohou je policajtov stíhať. Ja som ani nevedel, o koho ide, len keď som sa opýtal, tak som túto informáciu dostal. Preto som návrh nepodpísal a pozval som k sebe povereného riaditeľa inšpekcie. O dva dni sme sa stretli a on mi povedal, že do toho nechcú zaťahovať mňa a preto to urobia v rámci svojej pôsobnosti. Skúsil som mu vysvetliť, že problém nie je v tom, v koho pôsobnosti sa to vykoná, ale v trestnom stíhaní. A požiadal som ho, aby s tým mesiac počkal, kým sa s tým neoboznámim. Riaditeľ inšpekcie to napriek tomu urobil. Mne sa to nepáčilo, ale neodvolal som ho, pretože som mu chcel ponechať druhú šancu. Zrejme to bol skutočný dôvod všetkého, čo potom nasledovalo. Ukázalo sa, že minister nie je len automat na podpisovanie. To bolo podľa exministra Šimka ešte pred medializovanými statusmi o potrebe politickej kontroly polície. Dnes hovorí, že to nebola šťastná formulácia. Áno, nevolil som šťastné slova. To hovorím celkom otvorene.
Dnes som použil iné slova. Správne sa tomu hovorí civilná kontrola ozbrojených zložiek. Mm-hmm. Tak som to mal napísať. A vo chvíli, keď som pod vplyvom tej vraždy vtedy a tomu, čo sa hovorilo o tom, akým spôsobom sa správali aj policajti v tej konkrétnej veci, ešte teda pri tom, keď žiadali o ochranu, tak som možno... Nie, možno, určite som nepoužil správne slova. Ivan Šimko však rezolútne odmietol informačné šumy, že by nazeral do živých policajných spisov. Rovnako uviedol, že policajného prezidenta Hamrana si profesionálne váži. Ja si pána Hamrana v podstate vážim. Viem, že to bol kedysi kukláč, je to bojovník. Áno, tento gambit, ktorý zahrali, bol majsterštyk. Proste počítali s tým, že niekomu povolia nervy a teda mne by nepovolili, ale bohužiaľ... povolili niekomu inému. Pokračuje premiér Ódor. Museli sme si vlastne vybrať medzi tou cestou, že odchádza viac ako 20 príslušníkov vlastne zo širokého vedenia polície, NAKY, inšpekcie, alebo teda pristúpime k tomu kroku, že ja formálne doručím a pani prezidentka pristúpi k odňatiu vlastne poverenia pre pána Šimka. Tie veci boli už naozaj tak ďaleko, že už ani tá osobná komunikácia, ochota vôbec urobiť nejaké ústretové kroky jedným alebo druhým smerom neboli. Na prvú personálnu výmenu vo vláde Ľudovita Ódora sa pozrieme s Petrom Bárdym, šéfredaktorom a politickým komentátorom Aktuality. Vítaj. Pekný dobrý deň prajem všetkým. Minister Ivan Šimko teda skončil vo funkcii šéfa rezortu vnútra, odvolal ho prezidentka na návrh premiéra. Naštrbená dôvera a nefungujúca komunikácia, dôvody, o ktorých bez väčších detailov dnes hovoril aj premiér Ódor. Potvrdil však šumy, že status o polícii pod dohľadom politikov nebol začiatkom konfliktu, ale jeho vyvrcholením. Peter, ako vieme dokresliť tú sivú zónu, len vysvetlenie v náznakoch? Ono je dôležité, pri takých pozíciách, ako je policajný prezident a minister vnútra, musí proste fungovať symbióza. Je zvykom, ktorý na Slovensku funguje, že policajný prezident je alebo zvykne byť nominantom ministra vnútra, alebo je to proste človek, ktorý zišiel z nejakého výberového konania, ale ten minister vnútra si ho vždy musel zobrať za svoje. A nie je dobré, keď dochádza ku konfliktom medzi ministrom vnútra a policajným prezidentom. V prípade Ivana Šimka, ktorý sa stal ministrom vnútra, tak trochu na základe veľmi mnohých zhod náhod, a ktorý zo sebou prinášal do rezortu vnútra aj niektoré, môžeme to povedať, že maniere z obdobia konca 90. rokov a začiatku milénia. A z pohľadu Štefana Hamrana, ktorý zo sebou prinášal alebo chcel priniesť takú väčšiu slobodu a nezávislosť polície od politických tlakov. V podstate už od začiatku sa ukazoval tento vzťah ako nie veľmi kompatibilný a to, čo vlastne sa udialo, je dôsledkom viacerých vecí, o ktorých sa asi budeme rozprávať. Hej, ak ty naznačuješ tie maniere z začiatku 90. rokov, na čo myslíš? Prípadne Šimka. Myslím na to prílišné politikárčenie a teraz prílišné v úvodzovkách. V tom období naozaj boli bezpečnosť. A hovoríme o období po páde mečiarizmu, ktorý jednoducho uniesol všetky bezpečnostné zložky, či už to bola polícia alebo Slovenská informačná služba, a ktorí v podstate zo zložiek, ktorí mali chrániť štát a občanov Slovenskej republiky, tak tu pracovali v prospech politikov. A teraz po tomto období prišlo obdobie akéhosi upratovania vlastne aj personálneho, aj vlastne upratovania činnosti týchto bezpečnostných zložiek, čo by mala byť ich náplň práce, ako by mali fungovať v demokratickom štáte. A to sa samozrejme, že nedialo zo dňa na deň a radikálnym spôsobom, ale naozaj, že dlho tam politici do toho zasahovali, pretože mali potrebu pomáhať s týmto procesom a byť priamo jeho súčasťou aj v tých jednotlivých štruktúrach. Čiže z toho, ako to celé vnímam, ten problém Ivana Šimka versus Štefana Hamrana a naopak, že Ivan Šimko sa snažil alebo prinášal do toho vzťahu ministerstvo vnútra a policajné prezidium v období roku 2023 to, čo bolo typické pre obdobie na prelome milénií, keď politici naozaj hrali veľmi dôležitú úlohu v činnosti bezpečnostných zložiek vrátane polície. Čo môže byť za naštrbenou dôverou? On je hovoril zase len v náznakoch premiér Ódor a hovoril o tom aj, že za tým príbehom sú aj nejaké personálne otázky na otázky, či za tým je dosadenie Ďurku do policajnej inšpekcie, či chuť alebo zámer odvolať Juhasa z vedenia inšpekcie, na to odpovedať odmietal alebo povedal, že nemôže potvrdiť takéto veci, nebude vynášať z rokovaní.
Čo sa týka nominácie alebo teda povýšenia pána Ďurku na pozíciu jedného zo šéfov policajnej inšpekcie. Ja si myslím, že na sebe narazí dva úplne odlišné svety. Mm-hmm. Že to bol naozaj, že svet, teraz to berme len, že kvôli tomu, že bol Ivan Šimko v tej strane a že stále tam má ešte nejaké väzby, že svet KDH a ľudí v istom období blízkym KDH versus svet Štefana Hamrana, ktorý je veľmi špecifickým policajným prezidentom. Špecifickým v tom zmysle, že naozaj on má až neuveriteľnú slobodu od politikov. To nebolo v minulosti vôbec bežné. Zoberme si takého Tibora Gašpara, ktorý bol policajným prezidentom a ktorý bol až vazalom politických strán, respektíve jednej politickej strany Smeru, a ktorý na základe výpovedí svedkov a spolupracujúcich obvinených bol členom akejsi zvláštnej skupiny nazývanej Bederovci, ktorí sa stretávali v jednej z budov, kde jednoducho kuli plány, ako pomáhať Smeru a ako nejakým spôsobom aj vypalovať podnikateľov, alebo ako likvidovať v úvodzovkách politických oponentov Roberta Fica, čo je úplne šialená situácia. A Štefan Hamran prišiel na post policajného prezidenta s cieľom mať nezávislosť, rozviazané ruky, to je taký ten terminus technicus, ktorý sa často používa, aby mohol zatvárať všetkých tých kriminálnikov, ktorí by mali byť stíhaní do väzenia, teda respektíve, aby ich začal vyšetrovať, aby tí mohli byť neskôr odstíhaní. Bol to na konci dňa Igor Matovič dosľuboval rozviazanie rúk polícii, aby polícia mohla všetkých pozatvárať, všetky tie gorily pozatvárať do väzenia. A Štefan Hamran vyhral tento výberko na policajného prezidenta, pretože mal tento cieľ jednoducho mať políciu, ktorá by bola, myslím si, že zodpovedná ministerstvu vnútra, že on chápe tento ako keby že vzťah, ale nemala by byť výkonnou mocou politikov ovládajúcich ministerstvo vnútra. A toto bolo podľa mňa, že náraz dvoch galaxií, tá jedna bola galaxia naozaj 90. rokov a toho začiatku milénia, respektíve jeho možno až prvých tých nultých rokov a toho sveta Štefana Hamrana, ktorý si povedal, že ja nechcem robiť pre politikov, že chcem, aby mi všetci politici dali svätý pokoj a chcem robiť proste čistú policajnú prácu. Čiže aj ten status Šimka tam zacitujem, nie je pre teba žiadne rozviazané ruky, tu ľudia s pištolami a putami ma dnes mu patria pod kontrolu politiky, to je prejav stretu so svetom Hamrana? Áno. Slobodného človeka, slobodného policajta? Áno, ja si mi, akože, keď som si prečítal ten status prvýkrát, tak si hovorím, že a teraz naozaj, že chcem byť aj korektný voči pánovi Šimkovi, ale povedal som si, že tam už asi aj ten vek proste je rozhodujúci v tých vyjadreniach, že nie je asi úplne akože to nie je to napísané najšťastnejšie, je to také dosť zle to bolo napísané, lebo to naozaj vyznievalo ako snaha ovplyvňovať prácu polície alebo mať dosah na ovplyvňovanie práce polície. A to hlavne v období, keď my tu stále riešime nové a nové korupčné kauzy z tej bývalej doby a vyšetrovanie korupčných kauz z bývalej doby, alebo aj už vlastne už finalizáciu niektorých vyšetrovaní týchto kauz. A tam naozaj že vyjadrenia typu, že by malo byť pod kontrolou ministra vnútra a podobne, môžu vyvolávať naozaj obavy, ako to ten človek, ktorý to tvrdí, myslí. Ja som si v tom čase myslel, že Ivan Šimko je len nezručný v komunikácii, ale postupom času sa začali objavovať z prostredia policie, policajnej inšpekcie a tak ďalej. Naozaj, že nové a nové informácie, ktoré dokreslovali to, že nejde len o komunikačný faul z pohľadu Ivana Šimka, ale že on naozaj má pocit, že nemá políciu pod kontrolou. A teraz, čo je dôležité, je treba povedať, že tu by mala byť naozaj, že polícia pod politickou kontrolou, ale mala by byť nezávislá od politikov. Čiže tu my sme není Egypt, aby tu bola armáda na úrovni vlády, že si jedného dňa si povie generál Mursi alebo nejaký generál, že ide zmeniť systém v štáte, napochoduje s armádou a s tankami do Káhiry a vymení parlament a vládu. O tomto nikto nehovorí. Polícia je súčasťou rezortu ministerstva vnútra a ministerstvo vnútra riadi politik. Hej, to je nemenný fakt. Na druhej strane by ale mala mať polícia dostatok nezávislosti a nemala by byť priamo ovplyvňovaná politikom. Teraz sa bavíme o vyšetrovaní, o zasahovaní do personálnych vecí, o ďalších a ďalších veciach, ktoré môžu naozaj pôsobiť toxicky a môžu vo veľkej miere veľmi negatívne ovplyvniť prácu polície a dôveru občanov v prácu polície, čo je veľmi dôležité. Čo vieme o tom vo verejnom priestore, bežia také tie reči o tom, teda, že minister Šimko chcel nejakým spôsobom mať informácie zo živých spisov, že nahliadať do toho. Potom ďalej, čo som sa pýtal, sme to ešte nezodpovedali, nakoľko je pravdivé to, že chcel vymeniť Juhasa z vedenia policajnej inšpekcie. Vieme v podstate to, čo si spomenul. Toto všetko sa hovorí. Zatiaľ neviem o nikom, a teda ja osobne neviem o nikom, kto by to všetko potvrdil, povedal by,
Čiže toto sú konkrétne veci, ktoré chcel Ivan Šimko urobiť a to sú tie dôvody, prečo manažeri, policajní manažeri, čiže riadiaci pracovníci policajného zboru, policajnej inšpekcie, NAKA a ďalší, že prečo si povedali, že buď my alebo Šimko a prečo vlastne položili svoje policajné legitimácie na stôl a ponúkli svoju rezignáciu, ak ostane na úrade Ivan Šimko. Doplním, dneska povedal, teda, že išlo o 20 ľudí z vedenia polície, čo je počtom čosi veľké a hovoril o tom, teda, že k tomu kroku pristupoval aj preto, lebo si nemôže dovoliť 2 mesiace pred voľbami, pred parlamentnými voľbami nestabilitu v krajine. Zober si, že my máme za ostatných 5 rokov od vraždy Jana Kuciaka, Martiny Kušnírovej, 4. policajného prezidenta, ak sa nemýlim. Bol to, že pán Gašpar, pán Kovaržík, pán Lučanský a teraz je tam Štefan Havran. Máme 4 policajných prezidentov za 5 rokov, čo je neuveriteľné. To sú zmeny manažmentu polície v takom obrovskom rozsahu, že to môže dokonca ohroziť fungovanie inštitúcie. A každá zmena zo sebou prinášala personálne zmeny na nižších riadiacich úsekoch až po pozície krajských riaditeľov, ak sa nemýlim. Možno aj na pozíciách okresných riaditeľov alebo riaditeľov dopravných inšpektorátov v krajoch a na okresoch. Ja už presne si, ako keby, že bol by som teraz, klamal by som, keby som tvrdil, že mám až takýto podrobný prehľad. Ale to sú radovo, že desiatky a desiatky ľudí, ktorých potrebuješ nahradiť. Pretože to je o dôvere. Tu je problém ten, že v zákone nie je garantovaný kariérny rast policajtov. Čiže tu sa častokrát kariéra riešila politickou zmenou. A tým, že si politici dali svojho policajného prezidenta, ten si vymenil svoj celý management. Často to boli ľudia, ktorí boli lojálni, nielen voči nemu, ale aj voči politickému systému. To sa dialo aj na regionálnych úrovniach. Ja som Žilinčan, ja si pamätám viacerých policajných funkcionárov zo Žiliny, ktorí sa bratali s ľuďmi na radnici, buď s Janom Slotom alebo s ďalšími. Čiže tam ako keby bolo vidieť tú prepojenosť, takú tú nezdravú prepojenosť polície s výkonnou mocou. A keď máš vymeniť takéto obrovské množstvo ľudí, tak potrebuješ kádre. A tie kádre sa tu teraz zmenili tak často a menia sa tak často, že jednoducho dochádzajú kádre. Čiže keby dnes prezidentka ako rozhodujúci človek spoločne s predsedom vlády Odorom povedali, že OK, že podržíme Šimka, tak im spadne na hlavu vážny problém. Výmena takéhoto množstva ľudí netrvá dni ani týždne. To sú proste mesiace. Veď doteraz je, Štefan Hamran to opakuje často, že doteraz nie je urobená očista policajného zboru, lebo tie štruktúry, ktoré tu boli z čias Ficových vlád, sú stále popresiakávané alebo poprtkávané ľuďmi, ktorí jednoducho patrili do toho, do tej sféry dôvery alebo do toho systému našich ľudí, ktorí tu roky rokuce bol budovaný a ktorý naozaj výrazným spôsobom zasahoval do chodu štátu a tak dôležitej inštitúcie, ako je policajný zbor. Keby sa dnes vrátil, to budem len čisto špekulovať, keby sa dnes vrátil Tibor Gašpar a zobral by so sebou svoj bývalý management, tak si myslím, že by veľa ľudí, ktorí sú dnes v tých štruktúrach poskrývaní, alebo odišli do sisky, lebo si povedali, že nebudeme riskovať, že nás niekto vyhodí, alebo že nás budú stíhať a tak ďalej, že pôjdeme sa na nejaký čas schovať v úvodzovkách do Slovenskej informačnej služby, tak sa vrátia naspäť a môžu budovať tú políciu na základe týchto kadrových zmien, ktoré by sa dali urobiť pomerne rýchlo. Ale ak by tu mal byť, že úradnícka vláda, ktorá má do 3 mesiacov dovolieb vybudovať nový management polície, tak narazí z môjho pohľadu na neriešiteľný problém. Ale, a čo je dôležité, nemyslím si, že toto bol dôvod, prečo sa prezidentka s premiérom Odorom rozhodli pre to, že nedali dôveru Ivanovi Šimkovi a prečo podržali policajný zbor. Myslím si, že dôvody, prečo sa postavili na stranu policajného zboru, boli silnejšie ako to, že by bol ohrozený chod inštitúcie. No a aké boli tie dôvody? No ty sa to snažíš so mňa stále vypáčiť, no. Ale ja to neviem, pretože viem iba to, čo sme sa rozprávali a to sú tie, že naozaj ten stret tých galaxií a s tým, že Ivan Šimko zjavne vychádza to z viacerých off-recordových vyjadrení ľudí, ktorí s ním mali dočinenia, alebo nie je ich málo teda tých ľudí, že naozaj mal pocit, že tá polícia je príliš samostatná a že by mal mať väčší dosah aj na personálne veci, ktoré sa v policajnom zbore a asi aj na policajnej inšpekcii dejú a diali. Mm-hmm. Tá opcia pre slobodného a ešte možno viac slobodnejšieho Hamrana, čo to môže znamenať?
No, minimálne to, že do konca volebného obdobia, respektíve do predčasných volieb, budeme mať stále to isté vedenie policajného zboru. A to je tak asi všetko, lebo v podstate ďalšia vec sa rozhodne až po septembrových predčasných voľbách. Myslím si, že o tom, že či bude manažment polície v tomto zložení, vrátane manažmentu policajnej inšpekcie, či bude fungovať ďalej, tak to bude všetko závisieť od výsledku volieb. Ale to všetko vlastne je závislé na tom, čo som hovoril, že tu naozaj nie je tu v podstate 30 rokov vytvárané prostredie na kariéry a s policajtov, že to tu naozaj, že väčšinou sa policajné zložky, a to sa netýka len policajných zložiek, to sa týka okresných úradov, samosprávnych krajov a tak ďalej, že je to všetko, alebo častokrát sa tieto posty obsadzujú na základe politickej nominácie, nie na základe odborných schopností. Často je to na základe lojality voči politickej strane a nie na základe lojality voči štátu a občanom, pre ktorých by títo ľudia mali slúžiť a pre ktorých by mali vykonávať svoju prácu. Takže ten ako keby... Určite môže byť Štefan Havran spokojný s tým, ako to dopadlo. Hej. O tom som presvedčený a myslím si, že aj spokojný je, pretože môže pokračovať v riadení polície takým štýlom, ako to zaviedol po svojom nástupe na post prezidenta. Vyhral jeden veľmi dôležitý mikrosúboj v boji o tú nezávislosť, ako to vníma on. A minimálne do 30. septembra a ešte možno pár týždňov potom, kým nebude vytvorená nová vláda, minimálne dovtedy bude na pozícii, ktorú stal zastávať. Hej, dnes je ale ešte stále deň Ivana Šimka, hoci odchádzajúceho, len teda čo ti zostane z jeho pôsobenia, toho krátkeho pôsobenia? Ivan Šimko patril pre mňa osobne k politikom, ktorým som vždy vzhliadal, mal u mňa vždy nejaký rešpekt. Proste naozaj súviselo to aj s tým obdobím, keď v tom 98. roku bol porazený Mečiar, respektíve neprehral voľby, ale už nemohol pokračovať vo svojich vládach, keď sa tu naštartovalo obdobie reforiem, ktoré zo sebou prinieslo, že naozaj, že síce na začiatku možno trošku bolesti, ale pre bežných ľudí, ale postupne sa to ukázalo ako niečo, čo nám naozaj že veľmi, veľmi pomohlo ako štátu. A Ivan Šimko je jeden z tvári tohto reformného obdobia a pre mňa navždy tým aj ostane. Je škoda, že proste ten jeho návrat do politiky, aj keď to bola v podstate úradnícka vláda, alebo nie v podstate, aj keď to bola úradnícka vláda, nebol tam zvolený, ale bol tam nominovaný, že ten jeho návrat je takým ako keby, že niečím už neúplne pekným a prišiel ten jeho odchod veľmi rýchlo. A toto sa ako keby, že deje aj tejto generácii politikov. Vidím to aj na Mikulášovi Dzurindovi, ktorý tiež sa rozhodol pred týmito voľbami, že sa vráti a pokusí sa o nejaký comeback. On tvrdil, že bude spájať politické strany, no tak skončil to fiaskom, to stále to spájanie a vlastne môže byť rád, že sa mu podarilo dohodnúť sa aspoň s Belom Bugárom, ktorý mu robí akýsi figový list na tých počas kampane na južnom Slovensku. Čiže generácia dobre to vyhodnotil, aby som bol optimista k týmto ľuďom. Dobre to vyhodnotil Ivan Mikloš, ktorý síce stojí vedľa Mikuláša Dzurindu na tlačovke, ale ktorý veľmi rýchlo pochopil, že už nie je, že to nie je spôsob, akým by sa on chcel vrátiť do verejného priestoru a že to nie je priestor, alebo nie je to štýl, ktorým by chcel on po sebe zanechať nejakú poslednú stopu v verejnom priestore. Čiže je škoda, aby som sa vrátil k Ivanovi Šimkovi, že on to takto nevyhodnotil, že zariskoval a že už keď zariskoval a išiel do tej úradníckej vlády, že si možno nezvážil to, že dnes a pri súčasnej konštelácii už niektoré procesy nefungujú tak, ako fungovali pred 20 rokmi. Nevnímaš takéto jeho nejaké politické nešťastie, keď sa pozrieme na tú jeho politickú minulosť, bol v KDH, pripravoval programové záležitosti, potom šiel do ďalších strán, vieme, Slobodné fórum pripravil docelo programovo a keď ho mali zvoliť, tak zvolili Zuzanu Martinákovú. To bolo tiež, a ďalej šiel a teraz už teda vo svojom politickom dôchodku sa opäť uchádzal o miesto v KDH. Vieme teda, že to predsedníctvo bratislavského veľmi nie to, ale tak potom sa dal nanominovať do vlády Ľudovíta Odora s tým, že nebude kandidovať v nadchádzajúcich voľbách a teraz jednoducho z tej vlády musí odísť a tým už aj stráca možnosť nejakým spôsobom uchádzať sa možno o priazeň voličov. Nie je to taký politický nešťastník? Ak by som chcel byť voči Ivanovi Šimkovi zhovievavý, tak by som mohol povedať, že to je politický smoliar. A keby som voči nemu nechcel byť zhovievavý, tak by som sa spýtal sám seba aj jeho, že či už tých negatívnych vecí nie je toľko, aby sme si povedali, že nie je vhodný na verejnú funkciu.
že či je vôbec vhodný na výkon verejnej funkcie. Lebo keď sa ti stane, že jedna smoliarská vec, druhá, tak si ešte povie, že OK. Ale naozaj, že od toho, jak sa dostal do, ak sa objavila kauza skupinka a ako sa rozhodol pre ten odchod so Zuzanou Martinákovou z SDKU, tak jednoducho už je to politická smola a tam už je naozaj na mieste pýtať sa, že či je vôbec správne, aby sa Ivan Šimko pre svoje vlastné dobro snažil nejakým spôsobom presadiť vo verejnom priestore a či nebolo pre neho lepšie, aby ostal už v podstate na tom politickom dôchodku, aby si ho ľudia pamätali z toho obdobia úspechu a aby skôr bol, aby si sám sebe neubližoval tými pokusmi o návrat. Toto necháme doznievať v poslucháčoch a možno teda aj v Ivanovi Šimko, ak nás bude počúvať. Všetko dobré, nech sa ti darí. Ďakujem pekne a pekný deň všetkým. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere. Za pozornosť ďakuje Jaroslav Barborák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.